a prvým hosťom je, a na to sa teším, Michal. Čaute, ale čaute. No, tak, no, tak. Ja viem, čo robíš. Už dlhé roky viem, čo robíš. A na toto som sa tešil, lebo okrem toho, že je to chalan z branže, náš kamarát. Je. Miško ako naozaj zohral obrovskú úlohu aj v programe Československo má talent. Áno, kde bol vlastne členom toho nášho trojčleného tímu v zákulisi. Dokonca, keď je treba, je z neho aj talent. Naučil si sa žonglovať. Videl si ho ako blchu? Ako blchu nie. To bolo šialené, to bolo neuveriteľné. Odporúčam pozrieť Miška ako blchu. Správ nám blchu. Potrebovali by sme... Nemal si nabotávať. Ukáž blchu teraz. Pozrite si v archíve. Dobre, tak... Čo? Miško si cez koronu našiel nový job? Ja viem, že toto bude veľmi zaujímavé, ale presne toto je Zuzka celý štýl. Miško, už ti niekto povedal, že sa ty ponášaš trošku na Igora Matoviča? Daj pokoj. Mám odstúpiť. Takže Michal má školu podávania demisií? A teraz podáva Michal. Vážne, sú tam nejaké črty také, vážne, niečo tam je. Myši, ty už asi moc správy pozrieš. A súvisí to nejako s povolaním? S jeho sakom. Veľmi nie. My totiž vieme, čo Miško robí, hej? To vieme, ale tak s touto profesiou asi neprišiel celkom logicky, lebo... Takto povedzme divákom, že my sme to tak zahmlene povedali, že je to kamarát z nášho biznisu, je to veľmi, veľmi známy, obľúbený a populárny produkčný. Áno. Dobre, to znamená, vo veľkých programoch, od produkcie až po asistenta režie, cez veci, ktoré súvisia s postprodukciou v rámci... Všetko, čo sa odohráva za kamerou. S televíznym prostredím a hlavne s tým, čo keď sa nakrúti, tak ešte potom sa robí, tak s tým všetkým nejakým spôsobom, Miško, súvisí. Predpokladám, celé sa to zastavilo a treba sa nejako živiť. A Zuzka to už odhalila. Prišiel nový job. Ten budeme hádať. Aby to tak nedopadlo, že za rok všetci začnú odznova chodiť, lebo už majú úplne... Alebo že budú hádať aj nás. Keďže som veľkým fanúšikom programu Bez servítky, viem, to som sa až tam dozvedel, že Miško teda nemôže lepok. Á, bezlepkový. Že či náhodou to nesúvisí nejako s nejakým stravovaním, aby pomohol presne ľuďom, ktorí majú, bohužiaľ, tento problém. Exekútor, hej? Takže Michal podľa mňa začal niečo vyrábať... Niečo bezlepkové vyrába. Po domácky melie múku. No, jasné. Ja Miška poznám tak, že Čeky, kde si? Už si tu mal byť 2 minúty na javisku, nemôže sa motať, to je to. Ale to je úloha produkčných. To je jeho práca. Čeky, kde si? Zase to je nemožné. Ale sme kamoši. Nekecaj toľko, už máš ísť dolu z pódia, to je zase režisér. Dobre. No, ale veľmi podobné funkcie, plný Miško. Ale z každej strany. A preto si myslím, aj keď to nevyzerá takto, že Miško je barbier alebo strihač. Zo Sevily. Zuzka. Ja si myslím, že Miško číta večer deťom rozprávky online. Čo si myslí Marcel, že to mi je možné, robí? Ale poznám jeho zábavný potenciál. Ja si myslím, že online nejakým spôsobom rozveseluje nejaké deti, povedzme, možno aj v nejakých hospitalizačných zariadeniach. Toto všetko by samozrejme bolo možné. Nevylučujeme, že to možné aj je. Na to slúži zastrelné kolo, ale my dvaja vieme. My vieme. Povedz im indiciu. Čiara voľnosti. Čiara voľnosti. Čiara voľnosti. Tak, tak. Počkaj. A pre vás servis, pretože opäť povolanie ukryté v dvoch gongoch alebo medzi. Zaznie aj druhý, nepozerajte sa ešte. Ak hádate, už sa môžete. Colník amatérsky.